what a day! What a lovely day! Не заметил. Все нормально. Все нормально. Porco di porco. Scusa un cazzo, scusa. Porca troia. A posto? C'è l'assicurazione? No, dai, io sto bene. Non credo di essermi fatto niente. Oh. I don't know how to respond. You be? That's a good boy. Depois segue lá, ó, borracha da XJ. Porco Giuda, porco Giuda. You know, I'm trying to be a little bit humble and not up my own backside when it comes to moto vlogging. I just do what I do. Reason being, I love my job. That is the simple, easy thing to say. I absolutely love what I do, and it's thanks to all you guys that just keep me going and make me want to do more. Yes, I do have my down days when I think, oh god, ah, oh shit, oh, oh, check the body. Alright, mate. Give me 2 minutes. Okay. Oh. Hit the red button, hit the kill switch. Oh, on va se faire plaisir un peu la famille. Accident, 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 accident. Ah putain. Ça va, c'est pas très grave les gars. Ça va? Ouais, ça va, merci. T'as pas une vitesse là, non? Ah. Okay. So there's something to see after all. Oh, what the? No way, what happened here? What is that? Is it a bike? I sure as hell will not. I hope not. Jesus Christ, it's a biker. What the? The f. Nehyb sa. Nehyb sa, brácho. Hej, máš chrány na chutě? Či máš tuto bombu? Dobre, dobre. Oddychuj, oddychuj. Buď v kľude, buď v kľude. Nechaj si aj príľbu, dýchá sa ti v pohode? Volíte niečo konkrétne? Napraviť stran niečo bok alebo noho? Chrbát. Dobre. Jo, jo, nehyb sa. A nehyb sa, naozaj sa nehyb, ostaň tak, ako si. Cítiš si nohy, ruky? Cítiš, hej? Áno, ľavá noha. Ľavá noha? Ľavá noha. Ľavá noha, OK. Dobre. Dobre, kámo. Počkaj, ne, nemôžeme. Je ti teplo, ja viem, ale musíš vydržať, dobre? Nehyb sa vôbec, skús. Len skús dýchať, nemôžeme ti dať dole prilbu, naozaj. Pre tvoje dobro, dobre? Teraz to musíš chvíľku vydržať a bude dobre. My plavou prilbu necháme a vieš, ak sa hovorí, radšej teplo ako zima. Dobre bude, neboj sa, len ostaň tak, ako si najlepšie. No, vydrž. Musí zostať ležať, hej? Keď ťa bolí noha, chrbát a hlava, tam tak, jak si. Vidíš. Zle sa ti dýcha? OK. Ne, nemôže sa posadiť teraz určite. Môžeme ti len podložiť hlavu, Max. Aby sa ti to uvoľnilo. Budete trošku veľa teplo, ale nehyb sa, hej? Nemáte moc hýbať. Áno, nehybeme. Len má ťažko na... Nechať tak, jak je, privedomí, tým, že iba rozopíname, aby osam zle dýcha, možno ho to stiahne, hej? Dobre. Lepšie? Trošku? Lepšie. Lásko, oni povedali, že ja som zodpovedný teraz za jeho život, lebo som zavolal. Aha. Dobre. Už sme hovorili so zachránkou, povedali, musíš ostať tak, ako si. Dobre, tak musíme to počúvať. Hlava bolí, zostať tak, jak si. Koľko máš rokov? Dobre. Vieš, aký je deň dneska? Vieš, aký je deň? Dobre. Jak sa volá? Čau. Ja som... A toto je Majky. Tu si nechaj, uvoľni sa. Jo. A záchranka je záchranka. Čeknú ťa, chvíľku si poležíš. Jo, bude dobre. Návaria obed. Oni prídu za chvíľočku, dobre, musíš vydržať, dýchaj, snaž sa dýchať a oni prídu za chvíľočku, potom ti dajú dole aj bundu, aj príľbu, aj všetko, ťa uvoľnia, ale my nemôžeme robiť teraz nič, musíš vydržať, dobre? Koľko už jazdíš? Oho. A už si mal niekedy predtým nejaké takéto? No. Dobre. Všetko je raz prvýkrát, ale dobre bude. Už je záchranka na ceste. Vieš, aký je deň dneska? Aký je deň? Čo? OK. Ako sa voláš, kamo? OK. Nevrnia ti prsty, alebo prsty na nohách. Nevrnia ti, nemáš mravčenie? Nie? Cítiš všetko? Dobre. Urýchlili ten bruk, lebo nech idú aj tu, lebo sanitka sa asi nevie dostať. Aha. Debili, lebo sú zvedaví. Nech ide, neochodu, čo tu... Čo si išiel z roboty? Či? Pamätáš si, čo sa stalo? Som volal už idú, len tam je Pamätáš si, čo sa stalo, kamo? Dobre. Vidíš nás? Vidíš? Dobre, vidíš? Koľko prstov vidíš? Dobre, dobre. Vieš, aký je deň, kamo? Ako sa voláš? OK. Dobre. Dýchaj, rozprávaj s nami. Ako? Mal si nehodu, nevieme, čo sa stalo, zistíme potom. Dôležité je, aby si dýchal, ležal v kľude, jo? A počúvaj. A za chvíľočku je to záchranka, jo, už je na ceste. Už vidím majaky, už sú tu. No, už sú tu. Yes, zvládol si to, super. Daj tomu 10 sekúnd. Už sú tu. Dáme ti dole prilbu, bundu, dobre bude, hej? Zostaň tak, ako si. Už ide sanitka. Vydrž, vydrž ešte chvíľočku, dobre? Už sú tu. Mal si nehodu, no. Všetko bude v pohode. Asi ti vyšlo len to auto, lebo má rozbitý. No, nevadí. Dôležité je tu sanitka, jo? Už sú tu. No, už sú tu, super. Yes, zvládol si to. Super. Nebroj najmenej, ty post. Áno. Madness.